Vítam vás u môjho oficiálne prvého Daisy videa na tomto kanále. Toto video bolo natočené na novej mape Turasaken a toto je moje prvé video, čo striham. Takže by som rád dostal feedback do komentárov, a nezabudni dať like, odber a napoj sa na Discord v popisku. No. Počuť ma lepšie? No, počuť ťa hlasno. Som si delal na 50-kovú hlasitosť. No mám strčiť tento mouse do reči. Chybový. Nie, Ale on by si to užil, ja viem. Ani nemusíš hovoriť. Takže čo je v pláne? Asi Nagirovať. letisko. No ale ty tam pekne budeš chodiť prvý. Čak to mi Je to jasné. jasné. A hadry nám treba, keby náhodou sme si polamali nohy, což sa určite stane. Môžeš ísť do tejto tu vedľa, hneď tam som nedával nič. Je to safe? Si si istý? Čak ja si pamätám, kde som dal mínu. Kurva! Jedno, ja si dlho vykraftím. To som myslím, počkaj. Tam som, ja viem už viem. Mám pre teba darček černák, kúkaj, tu máš. Oh, nice. To si skaďal vytiahol. Som si teraz našiel v inventári. Není vám divné, že naprieč všetkými mapami v DayZ-ku sú tam len SKS-ka, ktoré boli vyrobené v Jugoslávii? Neviem. Odkiaľ vieš, že bol vyrobený v Jugoslávii? Lebo Že sa iba z pýtaš. Jugoslávie vyrábali SKS-ka, ktoré mali tu na rohu, na kraji, mali toto tu predložené na granáty. Efektívne to boli granáty. No prečo, ale zahral by som si Rusku roletu. Mám to presne 3 náboje Nie, pre každého z Jak nás. môže mať Čermoch furt revolver? Ja vám strelím, keď vestra. Ale tu, ja som hovoril Herovi, nech pridám mod, že môžeš spinúť zásobník, ale... Jak si one? Kamo to vyzerá, Ale že nech to nemáš tlmič na tom, ale dildo na tom, ak ti mám pravdu. Vraj tu by mal byť nejaká fontána. To sú waterpumpy. Ale ako myslím veľká fontána. Ja tu poznám taký dobrý sniping Hanála, spot. fontána. Aha, prečo tam je černo teraz? Ukáž fakt, otvor to. No, černo. Tak černo tam je. Počkaj, však tam tu ideme pozri, tu ideme na airfield. Chlapci, Ne, ideme do ide výboru, sa. odtiaľ ideme na airfield, ja by som išiel na Tisy, nejdeme? Ešte máš matching kuku s rukavicami. Ja viem. Ja som sigmastický. No, Má tuto niekto z vás bejsku? no. No, Kde? tu je bejska. Á, Fúha. well. What the god. Ale ty jebe ti 3 steny. Tak to dáme ešte dneska. Počkaj, v hunting shopoch sú často platey. Fúha, som sa zasekol, tak nebudem. ale v tomto není, ja som už pozrel. Je tu sekera, topánky. Kurva, ďalšie topánky a... No. A jak môže byť v hunting shope plate? Normálne tam býva plate, ja som ho tam našiel. Ja som na hrade našiel auga, tak vieš. Aha, takže hádam, že spawny tu sú dosť otázne. Niektoré hej. Pome. A budem vážiť 300 kg. Že Irela? No tu pani strela. Ja strieľam zombika. Sorry. Ojej, niekto tu má chrámy. Ale dobré. Vieš čo, ja by som povedal, že sa rozdelíme a proste keď niekto vybuchne, tak vybuchne, no. Dávajte, to fakt je zámutné. Čo mňa zaujíma, lebo viem, že tu na v jednej prizónke tu boli hneď 2 míny. Fúha. A je tu jedno. Claymore, ten si pamätám. Tak to môžeš ale zobrať naspäť, ne? Partizan. No, Ten Claymore môžeš naspäť zobrať, ale... ale ten bol ešte nerozbalený odo mňa. Mhm. Ja tu bola tá mína. Yes. No ešte doplne 100 minút jak minule, čo je černá. Ešte to odpájil. Mhm. To bolo funny. Fúha, ja som to videl, Partizan. Môžeš ísť do tejto tu vedľa, hneď tam som nedával nič. Je to safe? Si si istý? To by som aj povedal.
Priebaný kokot. Asi zlomil si nohu? Určite áno. Dobre. Dobre, ty si fakt... Jediná mina, ktorá bola na celom letisku a ty si do nej vstúpil, gratuluj. To fakt, ty pičus, jak si povedal, že tam nič není. Dobre. Tak ja dúfam, že to je pravda, že to bola iba jedna. Už neviem, prečo Halo hlasovalo. Bude to zábava? Teda neviem. Jednu bandáž som našiel. Nič tu je prázdno. Super. Ja som pri takých vysokých dildách, do ktorých je helikoptera nabúraná. Kurva! Dobre. Piče. Než tam dokulhám, tak chvíľku potrvá. Počak, choď rýchlejšie. Ty čo robí to dlhá? Však mi daj! Granát, oh my god. Je tam? Nice. Načo som granát? OK. No ja mám žlté životy, už potrebujem sporne spraviť oheň. Poďme do tých kasární tam. Počkaj, myslíš, že ak sú tie 3 normálne kasárne a henta biela v tej si? Áno, áno. Ďakujem. Že vidíš moje svetlo. Hej, Kurva, už som ktorý. Na YouTube robím. Ktorý som. Dáš aj mne tetru? Díky. Takúto bejsku, ale je tam ako hodne dvier, to je pravda. Dobre, Musí byť poďme. niečo dobré. Tak chceme tam ísť teraz a odpáliť tie granáty rovno? Ja by som ešte išiel na Turo, lebo to máš Turovo je blízko. Ok, tak poďme, keď to je blízko. Počkaj, ale ja musím... Hádam, že sa znovu Turnograde vedí. Ja neviem. Hej, som znovu v Turnograde, takže to je ďalej. To sme kde teraz? V novom Turnograde predpokladám, ale nie som si istý. Cez tento kopec by sme mali ísť, a predpokladám. A z Turova pôjdeme na hrad, áno, cez tento kopec. A z Turova pôjdeme na hrad a z hradu to už uvidím, tú bejsku. Na tú budovu som myslel, z ktorej sa furt strepnem, keď tam chodím hore schodmi. Že čo? Či dole schodmi. V tamtej budove sa furt strepnem, keď chodím dole schodmi. A z tejto, no hej. Ja som tak umrel raz na Sakale. Laughing her ass off. Wow. Well, I have 2 rags. If I cut this, I can't cut it. Sakale. Hej, to som videl. Na streame. Aha, to sú tie broky, čo tu vtedy on zahodil.
Ako prežije ten zombie? Preli čo? Tak asi ne. Oh, nice. Á, kurva. To je dobré. Aldo. Utekaj! Utekaj! Dobre. To si trocha posral. No, v pohode. Ježiš, môže mi toto... Až ten scope vyjebaný. Ježiš, rýchlene vylúčili sme militárku Turovo. A našli sme tam vajgu, našli sme tam náboje a išli sme naspäť raidnú tú bejsku. To a rýchlo možku mám. Dobre, tak hádam, že to začneme Claymorou, ne? Môže, ja by som začal vajgou. Ja by som vajgol až potom. OK. Tak ako prvé, čo tu spravím, je, že... Máme trocha problém s tou landminou ináč, ako... No, jak ju chceme potom odstreliť. Ja mám scope, ja odstrelím. Však hej, ale však odkiaľ? No je to tu teraz nedávej. Určite zďaleka. No však hej, ale však pozri, tu je to vystúpené a sem toho domu to nemôžeš, v pravde môžeš vystreliť. Ale to by išlo odtiaľto, kúkaj. Tu ju bude vidno. Uvidíme, najprv dáme toto. Priprav sa na zombíkov. Tak ja tu dropnem moje 2 golden typy a dropni tam ty jeden normálny granát. Počkaj, odistený? No, odistený. Je už do zombici. Okay. Počkaj, ja si prečítam, jak to píše, čo mi píše ten typek. No, schovaj sa do domu, neviem, kde si. Som. Vôbec nechápem, ako čo tým myslí. No, pravdu povedať. Dobre, počkaj, nechaj tam, dal som tam mínu. Idem ju odtiaľto vyskúsiť a odstreliť. Skúšať. Yes, odstrelil som ju, okej. Nice. Ja sa klepem, ja sa to strašne klepe tá postava. Ja dám tam aj svoju mínu. Okej, tak ja ju A neviem, odstrelím. že ste tam ešte nič neurobili. Neviem. To píše zombík. Dal si ju tam? Hej, počkaj, ešte nastreluj. Tak ju ani nevidím, odtiaľto, ty kam si ju dal, pane Bože. No, Počkaj. tak to si odstrelíš sám. Odtiaľto ju nedá vidno. Deň, že zombíkov plná riť všade. Kurva, ja mám tak malo vyhadzem plejta na zem. Počkaj, asi oného bretu. Okay. No ukáž. Wow, zase nič. Aha, mám náboj do toho. Hej. No, to boli všetky tvoje výbušniny? Ešte mám granáty. To je tam daj, no. Fakt dúfam, že to hituje viacej ako jednu stenu. No určite, však pozri, jak blízko sú pri sebe. Počkaj, ja si dám tetru. Čomu? Tetru. Dám granáty na zem. K čomu si dávaš tetru? Ja som chorý. Aha. Dobre, utekaj odtiaľto. Čakám, no. Pozor, zombík. Aha, to je po mne. Jakže to tomu nič neurobilo, kurva? Tak daj vajgu. Daj vajgu. Toto mi smrdí. No, tak ti...
Daj sem. Daj. Ne. Zásobník je Máš náboj. náboje. Aha, daj. Počkaj, ešte mám ďalšie, tu máš a ešte mám krabičku. Okay. Nice. Á. Ale iba jedna stena, to sa To robíš nevadí, piču. oni sú damagenuté, ďalšie. Ty ma chráň ma. Ja sa dostávam zombie, to len prebijem. To je jedno máme. To by bola jedna stena. Počkaj, ešte vystrelám toto a posledný krát strelám SKS-kom, potom prejem Famason. Okay. A ja mám do teba náboja do SKS-ka. Hodne ako. Hej, daj. Počkaj. Ty si všetky vystrelal? Ešte mám krabičky dve, ale dajte náboje. Jednak sa to tam nebugne. O, díky. Ešte nejaké? Ešte mám. No hej, to je všetko. A tu máš do Famasa. Počkaj. Tu máš nožem ešte do Famasa. O, díky. Potom v tom prípade. Moc tomu nerobíme teda. Mi smrdí nejak. 6 granátov a ono Claynora bomba nezničuje stenu, mi chceš povedať. Hej, dobre. Dáš mi, aha, dal si mi náboj do toho môjho hlavného. Ten sval dáva veľký damage? Neviem. Lebo to neviem, že či sval dáva veľký damage. Keby som ho vystrieľal do toho. A to sa mňa nedrží, že si nemal toľko života. Hodil by sa partizán s jeho výbušninami. Počkať. A potom ešte musím frame zničiť a jednu stenu do piču. No. Ja som vedel, že to dopadne nejak takto, ako, ne že úplne, ako dopadli sme docela v pohode, ak ti mám pravdu povedať. Ideš už vlastne iba dolný frame a jedné drevené dvere. Keďže to sme s partizánom, tak pripravení sme. No, on by ale nesmel robiť oné sidequesty v realite. Počkaj, že ja mám tie flashbangy, tak vyskúšame, že či tie fungujú. No, ja mám také flashbangy. Vyskúšame. Myslím, že 2. Idem ich tam hodiť. Počkaj, nechaj tam, teraz som tam ja dal. Kurva. To tam asi Počkaj, hážem. To tam asi budeme skôr hádať, najdropovať. Dobre, ty. Mám pinu? Ty pičo. A pozri! Oh, yes, počkaj, ešte jeden mám. Ja mám ešte, neviem koľko. Adžem. Okolo čeku píska tam. Dobre. Ja mám jeden no. Počkaj, nechaj tam ešte jeden mám. Ty piče, aký flash som dostal.
Tam? Okay. To bolo všetko? Ne. Toto bolo všetko, že? Mám pre teba ešte nábed do Marku. Desperate for everything. No. Takže tu máš do toho Marka veci. Tu máš toto a toto. Okay. Nesmej sa na tom. Markom raidujeme To blízko. bola. Tu som. Kde to je? Počkaj. Mám náboj do tej jednotky. Longhorn by sa hodil. Okay. Super. Halo? Čauko, no ešte si pohnúť? No aj hej, len sa mi seklo desetko. Pozrite môj stream. No nemôžem, ja to mám seknuté, počkaj, musím ísť reštartovať počítač, ale neviem ako. Tlačítkom na počítači. To je pravda. Ani task manager mi nejde dať, takže... Čekaj, shift tab, ne, co to dalo? Shift escape. No až... Počko, pohni. Dobre, P1 furt znie jak granát. No ide sa Markom. Dýcham. Tak. Marek. Si začal mohol zase do nejakej militárky na Sliva. Počkaj, niečo robím. Ja musím ísť za chvíľku AFK. Za chvíľku. Už militárka není, ona je hrozne ďaleko a tam netrafím moc tak ľahko. To sa odpojil, ježiš. Tak, Keď to došiel naspäť. ne, niekto sa odpojil. Aha, Partigan potom. Chvíľa nechal vypnúť počítač. Pozdravujem. No, takže Ok. šmykaj. Iné. Já vás vítám u dalšího videa. Čau, youtuber. Čo treba, ešte jednu bombu? Pani môj kolega. Neviem, ako, jedal som do toho sekerou, Markom som do toho strieľal P1. A nenašli ste mi tam okolo tej bejsky? Ne. Lebo mi Hiro hovoril, že to tam zaminoval. To som Tak hovoril. potom to je niekoho inšia blízka. No, kto inakší by mal bejsku? No, prečo sa pýtaš mňa? Reálne to je bejska. Už nám chýbajú posledné dvere. Ale ti rovno povedať,
však potom naopak, ne? Dáme. Dojdeš. Čo, ja ešte super jeden. Á, Čo? len tu jeden. Dejme sa, teraz čo bude dám. Čo máš? Dejme. Keď myslím, Sweetman, to je ten. Počkaj, mám, že keď príde hneď, zmizne nájsť. No. To bude najviac, kde zraz. Máš ty to Ešte poďte sa na čo mám počkať vidieť pod nosom. Dobre. Ja budem stať, no, tá bude všetko byť. We are living yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We are living yellow submarine. To mi vážne Beatles. Ich potom 4 rokov. to je. To je ešte ako horšie, keď nevieš. Ja som to fakt zničil, už tam iba frame. Fakt? A pozri, Je čo tam vnútri je. niečo? Ne. To si robíš piču. To si robíš piču. Tak to Dobre, tak toto je koniec videa, dúfam, že ste si to užili. A za 3 hodiny záznamu sme toto všetko stihli a raidli basku, kde nič nebolo. A už to pri konci bolo také suché, lebo už to nikoho nebavilo tam hento robiť. Hlavne ten raid, tam ani nič také sa vtipné nedialo. Ale ďakujem, že ste pozerali video a dajte odber a napojte sa na Discord. Čaute.